Mýlila som sa. Myslela som si, že už sme na dne, že už hlbšie klesnúť nemôžeme, čo sa týka politickej kultúry, čo sa týka vulgarizácie politiky, arogancie v politike, klamstva v politike. Ale žiaľ, musím povedať, že v tomto som sa mýlila. Nebolo to ešte dno. Pretože sa pridružili také momenty a zásadné zmeny na Slovensku. Dezinformačné médiá sa povýšili na mainstreamové, navštevujú, robia rozhovory koaliční politici, koaliční, podotýkam len koaliční, pre naozaj extrémne dezinformačné médiá. Tu sa extrémista, na ktorého je medzinárodný zatýkač, teší priazni vládnej koalície až takej, že slobodne chodí po svete, ďalej produkuje svoje stanoviská, kde nepoužíva priame útoky, ale je jasné, na koho útočí a čo hovorí. Navyše tomuto extrémistovi poskytujú rozhovory minister vnútra a podobne. Inými slovami, tu povýšila vládna koalícia dezinfoscénu za vieryhodnú a miesto opatrení na plnenie si povinnosti voči občanovi, že má k dispozícii overené a správne informácie, dáva voľný priebeh a prietok práve klamstvám a dezinfoscéne a priam ju živí.